Ocko, maminka, prosím, napíšte Ježiškovi, aby mi na Vianoce doniesol nejaké zvieratko. Vieš dobre, že mamina žiadne zvieratko nechce. Ale keď všetky moje kamarátky majú štvorčlennú rodinu. Nedohovoril som. Ideme sa s ockom prejsť. Chceš ísť s nami? Nie, nejdem. No dobre, tak nás teda čakaj doma. Prečo sú takí zlí? To není fér. Dneska je strašná zima. Aha, pozri sa, jeleň. Chudáček je zranený. Zoberme si ho domov. A kde ho dáme? Zatiaľ môže byť v garáži. Dobre, dáme mu tam teplé deky a jedlo. Tak poďme rýchlo domov. Máme pre teba prekvapenie, poď sa pozrieť. Jej, ten je krásny, môžem si ho nechať? Keď bude zdravý, pustíme ho späť do prírody. Ale zatiaľ si ho môžeš nechať a starať sa o ňoho. Jej, konečne sme celá rodina. Toto budú tie najlepšie Vianoce.